Zdravím vás, priatelia z poľovníckej predajne TT Hunt v Bratislave. Dnes sme si pre vás pripravili výnimočné video. Budeme strieľať na strelnici a poľovať na diviaky. Najskôr sa vydáme na strelnicu s guľovnicou Steel Action v kalibri 308 Winchester a so špičkou v oblasti termovíznych zameriavačov s puškohľadom Pulsar Thermion 2, konkrétne model XQ50, ktorý má až 14-násobné priblíženie. Na nastrelenie použijeme strelivo Norma Bond Strike a špeciálne nastreľovacie terče, ktoré vyžarujú teplo. Tak poďme na to. Ďalej si vyberieme vhodný puškový remeň. Keďže pažba má farbu čierno-zelenú, hodí sa k nej zelený alebo čierny puškový remeň od špičkového výrobcu Nigeloch, ktorý okrem svojej vlastnej obrovskej produkcie vyrába puškové remene aj pre renomované značky ako je Blaser, Mauser a Sauer, alebo remienky na ďalekohľady značky Swarovski. Okrem toho Nigeloch vyrába veľa pomôcok kinologických pre psíčkarov. Novinkou od Nigelohu je puškový remeň Pull, ktorý má rýchlo upínacie zámky, ktoré sú veľmi praktické a umožňujú rýchle náhodenie puškového remeňa a rýchle zhodenie v prípade, že by puškový remeň zavadzal a nebude ho treba. Základ puškového remeňa Pull tvorí neopren, ktorý je protišmikový a umožňuje pružné a pohodlné nosenie aj ťažšej guľovnice. Funkcia Pull umožňuje pevnejší úchop guľovnice pri streľbe z voľnej ruky, prípadne pri rýchlom opakovaní výstrelov. Guľovnica je pripravená, poďme na tie diviaky, držte nám palce a lovu zdar.